Na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić bol dnes v Prahe na Pražskom hrade, kde sa konalo prvé zasadnutie Európskeho politického spoločenstva. Jeho, tak ako aj ostatných takmer 40 oficiálnych predstaviteľov, ktorí boli pozvaní, privítal český premiér Petr Fiala. V kontexte celkovej bezpečnosti, stability a prosperity Európy bola nastolená aj otázka odmietania Srbska uvaliť sankcie na Rusko. Vučić sa okrem iného zúčastnil aj na trilaterálnej schôdzi s francúzskym prezidentom Emmanuelom Macronom a nemeckým kancelárom Olafom Scholzom, kde analyzovali strategickú pozíciu Srbska, keď ide o vojnu na Ukrajine, hovorili o sankciách, eurointegrácii a Kosove a Metohii. Väčšina zúčastnených kritizovala postoj Srbska, že nemôžeme odsudzovať vojnu na Ukrajine a zároveň neuvaliť ani jednu sankciu voči Rusku. Prezident Vučić reagoval pokojne a kultúrne s tým, že je hrdý na Srbsko, že je slobodnou krajinou, ktorá sama prináša rozhodnutia. Nemecká spoločnosť MTU zverejnila, že zajtra v Novej Pazove otvorí fabriku, ktorá sa zaoberá opravou častí lietadlových motorov. Podľa ich vyhlásenia na otváraní by mal byť prítomný aj prezident Srbska Aleksandar Vučić, nemecká veľvyslankyňa v Srbsku Anka Konrádová, vysokí predstavitelia zo Srbska aj Nemecka, predstavitelia z oblasti leteckého priemyslu a manažment spoločnosti MTU. Okolo 30% lietadiel, ktoré sú v súčasnosti aktívne a používajú sa po celom svete, používa komponenty od spoločnosti MTU. Táto spoločnosť je popredným výrobcom motorov a jeden z najväčších svetových poskytovateľov služieb údržby leteckých motorov. Spoločnosť oznámila, že celkovo bude v novej fabrike otvorených od 1800 do 2000 pracovných miest. V Belehrade usporiadali schôdzu ministrov Srbska, Rakúska a Maďarska na tému migračných procesov. Venovali sa problematike zvýšeného migračného tlaku na vonkajšie hranice a navrhli opatrenia, ktorými podľa ministra Alexandra Vulina nečelia len humanitárnej kríze, ale aj kriminálnym skupinám, ktoré zneužívajú ťažké postavenie migrantov a porušujú medzinárodné predpisy. Dohodli sa na zintenzívnení kriminalisticko-policajnej spolupráce medzi krajinami a spresnili plán na zamedzenie nelegálnej migrácie balkánskou trasou. Vzťahuje sa najmä na zvýšenú ochranu srbskej hranice so Severným Macedónskom a zlaďovanie vízového režimu Srbska s Európskou úniou. So začiatkom školského roka sa zvyšuje aj počet dopravných nehôd. Okrem realizovania edukácie pre tých najmladších sa konajú aj edukácie o bezpečnosti v doprave aj pre stredoškolákov. Jedno také sa dnes uskutočnilo aj v Starej Pazove v divadelnej sále, kde v rámci programu účastníci dopravných nehôd hovorili o svojich skúsenostiach. Išlo o Milana Srdiča a Kristínu Grbovičovú, ktorí v mladosti zažili dopravnú nehodu a ostali pripútaní na invalidný vozík. Milan v roku 2008 šoferoval motorku a zrazil sa s autom kombi, ktoré nespĺňalo technické podmienky. Pri náraze spadol z motorky, hlavou udrel o obrubník, chrbtom o stĺp, pričom na hlave nemal prilbu. Milan pred stredoškolákmi poukázal na vlastné chyby, ktoré ho priviedli k trvalej invalidite. Kristína si zaspomínala na dopravnú nehodu, pri ktorej šofer išiel rýchlosťou 170 km na hodinu na Kolskej ceste a pri predbiehaní stratil kontrolu nad vozidlom. Ona nemala pripnutý bezpečnostný pás, za čo znáša dôsledky dodnes. Cieľom takýchto stretnutí je podnietiť nielen mladých, aby sa zamysleli nad dôležitosťou správať sa v doprave absolútne zodpovedne. Takéto prednášky sa organizujú už 6 rokov vďaka podpore agentúry a lokálnych zväzov pre bezpečnosť v doprave. Odborná služba oddelenia pre poľnohospodárstvo obecnej správy pripravila informácie o žatve ozimy na území Staropazovskej obce, a to na základe údajov, ktoré dostali od poľnohospodárskych spoločností a individuálnych gazdovstiev. Zo správy vychádza, že úroda bola dobrá bez ohľadu na nepriaznivé počasie. Žatva jačmeňa sa urobila na ploche 1100 hektárov, zisk je 8320 tón a priemerný výnos z hektára 7,56 tony. Pšenica bola posiadená
zvieratá na rozlohe 5800 hektárov, zisk úrody je 42 450 tón, čo je priemerný výnos 7,32 tony po hektári. Repka olejka bola posiata na 250 hektároch a úroda je 2,88 tony po hektári. Dažde, ktoré boli časté, najmä v septembri, kedy napršalo 170 litrov dažďa na meter štvorcový, spomalili zber kukurice. Na niektorých miestach ešte nie je pozbieraná soja, ale na druhej strane dážď zvlhčil pôdu, ktorá sa teraz bude ľahšie obrábať, povedal Michal Hric z oddelenia poľnohospodárstva Staropazovskej obce. Na najbližšie obdobie sa plánuje ukončiť zber kukurice a začať so sejbou pšenice. Október je mesiac, ktorý je venovaný aj seniorom. V Červenom kríži sa počas celého októbra organizujú rôzne aktivity, ktorých cieľom je upriamiť pozornosť na postavenie a potreby príslušníkov tzv. Tretej generácie, ktorá sa označuje aj ako slnečná jeseň života. V Červenom kríži Stará Pazova sa organizoval okrúhly stôl na tému V ústrety potrieb seniorov. Odzneli tu krátke prednášky týkajúce sa postavenia seniorov v Srbsku a v Staropazovskej obci. Hovorilo sa o spôsoboch prekonávania stresu, zachovávania duševného zdravia aj o právach v rámci zdravotnej starostlivosti. Prítomným sa prihovorili psychologička zo Strediska sociálnej práce Gordana Jovančevičová, sociálna pracovníčka Domu zdravia Verica Popovičová a odborná spolupracovníčka pre sociálnu činnosť v Červenom kríži Branka Panteličová. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny v súlade s plánom a programom práce Výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady na rok 2022 udelí vysokoškolské štipendia študentom, ktorí študujú na akreditovaných programoch na vysokých školách v Srbsku. Uchádzači, ktorí majú záujem o štipendiu, musia spĺňať následujúce kritériá. Musia ovládať slovenský jazyk, treba mať ukončenú slovenskú základnú školu alebo strednú školu, alebo absolvovaný predmet slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry. Podporia študentov orientovaných na zamestnanie a pôsobenie v základných alebo stredných školách v Srbsku so slovenským vyučovacím jazykom alebo v slovenských médiách a slovenských inštitúciách. Je potrebné mať ukončený aspoň prvý ročník vysokej školy, pričom uprednostnení budú študenti odborov matematika, fyzika, nemecký jazyk, právo, žurnalistika a odbory z oblasti kultúry a slovenského jazyka. Táto výzva je otvorená do 1. novembra a všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke Národnostnej rady rada.org.rs v záložke výzvy. Včera v Budapešti začala jedna z najvýznamnejších výstav súčasného umenia Art Market Budapešť. V rámci toho je otvorené aj podujatie Most Srbska, na ktorom dnes otvorili výstavu umeleckých diel Miry Brdkovej zo Starej Pazovy, ktorú organizuje nadácia Miry Brdkovej v spolupráci s Art Marketom. Záštitu nad výstavou s názvom Svet Miry Brdkovej prebralo Ministerstvo kultúry Srbska. Umelkyňa Mira Brdková sa narodila práve na dnešný deň 5. októbra 1930 v Nových Bánovciach. Žila a pôsobila v Starej Pazove, Belehrade, Bratislave aj Ríme. Pozvánka na zajtra, piatok 7. októbra, do predsály divadla v Starej Pazove, kde sa o 19. hodine bude otvárať 18. ročník obecnej prehliadky výtvarnej tvorby. V športovom centre futbalového zväzu Srbska v Starej Pazove sa konalo volebné zhromaždenie futbalového zväzu Vojvodiny. Opätovným zvolením Dragana Simoviča za predsedu futbalového zväzu Vojvodiny a zvolením nového vedenia sa oficiálne skončila volebná procedúra na území futbalového zväzu Vojvodiny. Funkcie sa volili na obdobie rokov 2022 až 2026 a predseda získal podporu jednohlasne 53 hlasmi. Simovič tak ostáva v tejto funkcii už štvrtý mandát. Simovič v krátkych bodoch predstavil program pre najbližšie obdobie, medzi ktorými je napríklad výstavba regionálnych športových centier a nastolenie úplnej regulárnosti vo všetkých rangoch súťaže. Prítomným sa prihovoril aj generálny tajomník futbalového zväzu Srbska Jovan Šurbatovič, ktorý vyhlásil, že s futbalovým zväzom Vojvodiny majú výbornú spoluprácu.
Výnimočné napínavé predstavenie plné zvratov a boja na hádzanárskom teréne predviedli včera večer hádzanárky mladosti v Novej Pazove, kde v rámci 4. kola Arcus ligy hrali proti súperkám z Kikindy. Po polčase bol výsledok 20-16, publikum výborne fandilo, čo dalo Novopazovčankám ešte viac sily a záverečné skóre je 39-25. Za najlepšiu hráčku zápasu bola vyhlásená brankárka domáceho tímu Eva Jotičová. V tejto sezóne Arcus ligy zatiaľ maximálne výkony podali Jagodina a Nová Pazova, s tým, že Jagodina odohrala o jeden zápas viac. Ďalší zápas čaká Novopazovčanky v pondelok 10. októbra v Niši proti Naise o 19. hodine. Piatok podľa meteorológov polooblačné počasie, prevaha oblakov, slnka menej, ale bude sucho a príjemne teplo. Rané teploty okolo 11 stupňov a cez deň sa vyšplhajú na 22. Slabší vietor zafúka z východnej strany. Následujúce dni podobne polooblačno s teplotami do 21 až 23 stupňov. A spomenieme ešte meninových oslávencov vo Vojvodine. Dnes oslavujú sviatok svojho mena Viera a Patrícia, zajtra Eliška, Ela. Zo štvrtkových správ je to všetko, príjemný zvyšok dňa.